Ahoj, moje meno je Seňa. Vitajte v mojom novom prvom videoteste, kde vám predstavím túto krásku, najzrušujúcejší motocykel Ducati Multistrada V4 Pikes Peak. Ako niekto, kto jazdí na motorke iba posledných 6 rokov. Bude to dosť zaujímavé, výnimočné, zrušujúce, tak poďme na to. A máme ju tu, túto nádheru, túto krásku. Veď tu môžete vidieť, že jednička. Prečo tu je jednička? Prečo sa to volá Pikes Peak? Pikes Peak sú závody, ktoré sú v Amerike, v Koloráde. Je to závod vlastne do vrchu, niečo podobné ako Isle of Man TT. A tam Ducati Multistrada obsadila prvé miesto v roku 2018. Bol to vlastne posledný závod a už je tomu šmitec konec. Už tam proste na motocykloch sa nezávodí, už iba na autách. Takže je to na počesť. Máme tu karbonové prvky, karboník, Ohlinse, brutálny podvozok, EC 2.0. Keď letíš, potrebuješ to dobre zastaviť, na to tu slúži Brembo Stilema. A brzdové páčky, Brembo a systém Ducati Carling ABS vyvíjaný za pomoci spoločnosťou Bosch. A to znamená, ideš do zákruty, môžeš brzdiť. Tak ako tu môžeme vidieť tento krásny červený trúbkový rám z hliníkovej zliatiny, je to vlastne komplet hliníkové, aby to proste slúžilo na tú športovú, agresívnejšiu jazdu, ale za mňa už veľa motoristických značiek okopírovalo Ducati a ja v tomto tu vidím troška buď Indiana, poprípade iné značky, ale za mňa topka. Ako môžeme vidieť, Akrapovič, Ducati naďalej spolupracuje a mrskli to sem, krása. Nie je to blinker, ale je to signalizátor na mŕtvý uhol. Čiže to znamená, keď máš mŕtvý uhol, je tam vozidlo späť, ak ti to signalizuje. Vďaka zadnému senzoru, a tu zase vidíme, že veľa sa prenáša z auta na motorku, aby bola jazda komfortnejšia a bezpečnejšia. Tak stlačí si mód, klasika, ideš čudlikom, buď chceš športovú jazdu alebo na turistu, po prípade Urban, tu už má nastavené Urban DTC, ABS 3, Antivil 5, alebo Mode Race, kde ABS na jedničke kompletne vypnúť sa nedá. Taktiež potom ďalší čudlík, môže si tu upraviť pruženie vďaka elektronickému podvozku. Ja tu mám, že som sám jazdec, potom sám jazdec a bágle, plus pasažier a pasažier bágle. Automaticky sa ti už prispôsobí podvozok. Tak nemôžeme iba chváliť, musíme aj niečo vytknúť a s čím sa neviem stále od začiatku zmieriť, tu nás týmto odkladacím boxom. Vidíte, troška iba sa toho chytím, už sa to hneď otvorí. Ako je to super vecička, mám tu telefón, hej, môžem si ho tu aj nabiť, strčím tam kábel, je tam USBčko, ale za mňa, nedaj Bože, niekto tam nasype fúru peňazí a sa mu to za jazdy otvorí, nevšimne si to, zafúka veter a penáze sú fuč. Za mňa tam určite mohli dať nejaký lock alebo niečo také, čím by som to mohol zavrieť a potom následne otvoriť, lebo fakt takto je to troška nepraktické, ale to je jediná vec, ktorú viem tu vytknúť. Ale niekto, kto pôjde na turistu a neopiera sa o to, tak sa mu to nemá ako otvoriť. Základ tu motorky je, aby skvelo svietila večer po tme, keď sa vracáte, a tieto geniálne LED svetlá spolu s prisvietením do zákrut robia túto motorku ešte geniálnejšou, takže za mňa superko. Opa! A dosť bolo kecov a poďme jazdiť! Tak máme krásne počasie a ideme si tam hodiť mód, dáme si Urban. To je úplne taký mód, by som povedal, že pre začiatočníkov. Hodíme tam jednotku, hodíme si smerovku, sprava nejde nič, ideme na to. Tento Urban som jazdil, nakoľko motorkov mám nájazdených 1000 km. Bolo to náročné, lebo to muselo prebehnúť v dosť krátkom časovom úseku. Mali sme na to fakt, že zo pár hodín. Za chvíľu budeme odovzdávať motorku, ale teraz poďme k tomuto Urbanu. Motorka sa chová
bravúrne, aj keď zatlačím plyn, není to také citlivé, keď potiahnem plynom, tak plynovou rukoveťou. Je to také uhladené, fakt, že taká turistika, že si ideš niekde prevetrať ženu, alebo dceru, alebo sám seba a kochať sa krajinkou, takže taká úplná pohodička. Čiže nemusíš sa báť, že táto motorka bude na začiatok nejako extra moc silná, ako určite má to svoje kone 170, ale v tomto urban režime to je fakt, že uškrtené, presne neviem koľko. Dosť ľahko ovládateľná motorka, tak to by som to ešte nejak charakterizoval. Aj ten chod motora taký uhladený. Gran Turismo V4, ktorý je vyrábaný spoločnosťou Ducati. Čo sa týka toho elektronického podvozku, tam fakt chlapci, niečo dodať. A jak som to testoval, či to boli jamy, hocičo, výmole, viete, aké máme niektoré úseky stále ešte troška rozbité, niekde viacej, tak absolútne som tam nič necítil. Absolútne. Úplná žehlička. Nedávam mu až také kakao na tej ceste, to snažím ísť tak kultivovane, viac menej tá rýchlosť a ten adrenalín patrí na okruh. Za to som neskutočne vďačný, že som tam strávil 2 roky aktívneho jazdenia. Veľa som sa tam naučil, veľa som preniesol do premávky. Nemám problém už úplne na plné bombičky stlačiť brzdu a tam som prelomil ten strach, že fakt tam je problém poriadne stlačiť tú brzdu, nebáť sa toho a brzdí to. Mám tam a brzda. Motorka sa nevoní, pekne mi zastavila, pribrzdila. Super, funguje to úžasne. Taktiež Ducati Multistrada V4 Pikers Peak 2024 má ABS v náklonoch, čiže ide cez zákrutu, v zákrute môžeš dobržať, pribržať, po prípade, keď tam máš nejakú krízovku. Áno, aj teraz brzdím si do zákruty, pribrzdím si, hop. A ideme. Proste Ducati Cowling ABS systém, tzv. Systém brzdenia v zákrute. Keď si ideš do zákruty, potrebuješ pribrzdiť, alebo krízovku tam máš, tlačíš brzdy a o všetko sa postará elektronika. Aj keď jazdu vždy musíš tomu prispôsobiť. Takže zase nečakajte neviem čo od toho. Ale za mňa, ak chceš motorku do mesta, na cestovanie, prípadne niekde do lesa, tak toto je fakt tá Multistrada. Je to neskutočne pohodlná motorka. My sme najazdili 1000 km. Spal som každý deň iba pár hodín a vôbec nie som rozbitý. Ale že vôbec. Servis, zdravím ťa. Ujo na skútri išiel palby. Teraz si skúsime prehodiť iný mód. Dáme si tam mód šport. Dobre. Tak toto už je iná káva, kurva. Oj, to bol vulgarizmus, ale nevadí. Mater. Poď moja. Cítil som, ako sa aj rajdy troška zavlnili. Poďme. Krása. Pribrzdím si, podradím si, hop. Ja tie zákruty proste v premávke idem opatrnejším spôsobom. Netreba to nejak extra hrotiť. Okruh je okruh, cesta je cesta. Pekne sa bere. Hopa! Toto by som nikdy nepovedal, že Multistrada mi dá takéto emócie. Fakt som bol prekvapený z tohto motocykla. Nečakal som to až, že toľkoto emócií mi to poskytne. Keď som to videl prvý raz, keď mi to až Štefko z Ducati Bratislava, za čo veľké ďakujem. Fakt, že veľké ďakujem, že nám dali takúto možnosť, sa zapožičali nám bezplatne tento motocykel. Je to fakt, že paráda. Viem, že veľa ľudí povie, že tá cena, ale hold, za dobré, za kvalitné veci sa platí. Vidíte, že aj v automobilovom priemysle to tak je, hej? Tam ste ochotní zaplatiť za také, prepáčením, pičoviny, také love, koľko razy tam nasypete do toho auta, že nejakých 30 litrov sa tam iba stratí a ostane vám na túto krásku Multistrada Pikers Peak. Moja krásna, poď moja, hopá. Pekne, keď podradím, pribrzdí to z motor, pekne.
Takže nie sa čoho báť. Fakt, ten motor Gran Turismo je to vyladené aj vďaka tým krtiacím klapkám, ktoré sa tam zmenili. Majú iný tvar. Nebudeme riskovať, radšej si pribrzdíme. Čo sa týka tej brzdy, tej brzdovej páčky, tak je to mäkšie. Hneď som to tam cítil, keď som to prvý raz dostal do ruky, že kuťom indek, že je tam taký iný nástup, ale funguje to, je to o zvyku. Čítal som o tom, že môže za to troška aj ten systém Ducati Carlin ABS, je to také troška blatové, ale takto brzdí, funguje to. Čo sa týka spotreby, asi ste si všimli, že už tam mám kratší dojazd, a to je tým, že fakt ideme dynamickejšie na tej motorke. Proste každá motorka si to zoberie, to palivo, ale ja spotrebu na motorke napríklad neriešim. Priznám sa, ani poriadne neviem, koľko mi žere moja. Že iba niekedy sa za hlavu chytám, že oha, zas oranžová kontrolka, jak sa vraví oranžové okienko, jak by povedali záhráci. Mnohí tvrdíte, že ale tá cenovka, dobre, tá cenovka, keď som u tej cenovky, není hlúposť, keď dá žena za kabelku 25 alebo 30 litrov, sú také kabelky. Ženy chcú také kabelky niektoré, ako nie všetky, ale ja hovorím jedno, chlap má mať poriadny stroj, keď na to má, tak nešetrí a dopraj si. Ja si hovorím jedno, treba si dopriať, sme tu iba raz. Za mňa teraz si tak doba je taká šeliaká, by som až povedal taká neistá. Človek nevie ani čo bude zajtra. Takže za mňa treba si dopriať. Dáš 30 litrov za motorku, ale tá motorka funguje, dobre to, geniálne to radí. Aj vďaka tomu quickshiftu, aj keď ja to tuším idem so spojkou stále, bo som zvyknutý. Ale môžeme ísť aj tým quickshiftom. Tak ideme teraz quickshifter. Iba pekne nožkou to kopem hore. Pekne to tam padá. Pekne to tam padá. Za mňa ten športový mód je akurát. Motorka fajnovo funguje v tých zákrutách. Boli sme s ňou aj v Tatrách, tam som si ju vyskúšal. Na diaľnici som si ju vyskúšal, vôbec na mňa nefúkalo. To som až nechápal, že až som išiel zaspať, akože fakt, lebo tak komfortné niečo som ešte v ruke nemal. Hlavne to, že netlačí ti do ramen vietor, je to také pohodlné. Tak pekne to ide. Brutalita. Ducati Bratislava ináč je výhoda, že máš možnosť tento motocykl si zapožičať za finančný obnos a takto si to aj vyskúšaš, či ti to sedí, nesedí, nejeden to tu nikomu tlačí do hlavy. Ak ju chceš, alebo sa ti páči, rozmýšľaš nad ňou, fakt, poď si ju vyskúšať, zapožičať. Stojí to za to a možno budeš mať iný názor, treba sa zviesť, niektorým sa možno nepáči, poznám aj takých, popravde ani mne moc oko až tak do dnešného dňa nežral, alebo ako to povedať, ale že oko mi to proste nejedlo, ale za mňa fakt moc dobrá motorka. Som v živote nepovedal, že takýto typ motorky sa mi až tak zapáči. Dámy a páni, tak sme u konca, už stačilo, máme ju 48 hodín, už mám na ne najazdené zhruba 1100 km. Dozvedeli ste sa niečo, čo aj ako z môjho úhlu pohľadu. Za mňa kúp si ju, ak na ňu máš, ak si rozvedený, chceš cestovať, chceš pohodu, aj si chceš dobre užiť celkovo tú cestu, tú trať a niekam ďaleko ísť a fakt si to vychutnať a máš rád aj športovejšiu jazdu, poprípadne nemáš rád športovejšiu jazdu, aj na to je tá motorka, zase pekne vyzerá. Vidíte sami, je to neskutočne vzrušujúci, krásny stroj. Takže Pikes Peak Multistrada V4. Veríme teda, že video sa vám páčilo, tak daj odber, daj like, zdieľaj to. A tešíme sa na ďalšie video. Tak díkáčko, čágo vágo, čaute a nehalúste. Čau, čau, čau.